Do koši. Teraz ja. Och. No. Jo. Ideme hádzať do koša. Aha, pozeraj. Och, netrafili sme. Aha, v detskom kútiku. Počkaj. Počkaj, ideme hrať stolný futbal. A tu máme stolný hokej. No. No. No, točím to. No. Poď do koša, tam. Telo, tu hodím, stane to. Ó, vedľa. Poď mi loptu, ja to hodím, stane to. Dobre. No hoď, daj sem loptu. No. Pozeraj. Máme maličkú loptičku a pozerajte. Och, ešte raz. Ešte raz. Och, netrafili sme nič. Ideme si zahrať futbal. No dobre. Ja som modrá teraz. Nie, ja som modrá, ty si červená ešte. A kde? Nie, na druhej strane. Kde je loptička? Na druhej strane. Nie, keď to nespadne. Dobre. Ideme hrať stolný futbal. Bába! Nerob si, počkaj. No, 3-4. Hráme. Ona mi dala gól, to není pravda. Toto není pravda. Vždycky úplne neviem. Ona mi dala gól. Takže je 1-0, hej? Pre nie. Teba je 1. A pre mňa je 0. Ideme. A máš aj tu. Aj ty mi to musíš hrať. Aj toto. Tam je. Vyber loptičku. 1-1. Ja. No. Kde má? Kde je? Dáme. Ej. Tačka. No. Dobre, go. Tam je. Haha. Dáme. Hráme do 3. 1, 2, 3. To nejde. Do prčíc. Máš aj brankára. Okay. Hej, to nemôžeš v strede. Hello. Ale musíme ešte tak hodiť. No, lebo by si vyhrala. Á, gol. Vyhrala som. Toto je pre mňa? Vyhrali sme. No, nám stáče. Hej! Takto sa zabávame v detskom centre v Egri. Haló! Nela. Ide ma ja skúsiť sprejť čauto. Riti trčí. Papo. No choja, zidi dole. Počkaj. Skáčeme. Tak a čilujeme medzi loptičkami. Tep. Plávame. Nela? No. Pozri, ja plávam medzi loptičkami. Ada, ja sa s tebe hádam paru na pýtaj, hej? SBS-kar sa čudne pozeral po nás. Pýtaj! Yep.
Mekva, pomaranč. Toto je čo? Toto? Nie, to vedľa. Toto? Áno. To banány. No. Ideme. Nechcem prdelniť. Čo to je? Pečené kaštány. Aha. A to máme. Nemo to sa povedať. Ale mi hovorí. Mám pinza, zase nemám. Vede. Cedím. Ne, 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 cedím. Vegry majú takú výzdobu. Aj stánky majú krajšie ako u nás. To je čipsa. Chceš ísť na hojdačku? Slaný. Dobre. Chceš, Nelka? Kde ti povedali dve? Teda. Hodne, ja mám echo, bylo nejaký. Nelka? Chceš? Takže nachádzame sa na vianočných trhoch Egry. Popáme zemiačiky, šok? Čipsy. To je krumpel. Čipsový. Aha. Čau, Nelka! Takže čaute, už sme konečne doma z Egru. A akurát počúvame YTB, Radio YTB. A Explo tam napísal, že máme napísať do popisku videa, či do popisku statusu proste koment, kde máme napísať názov pesničky, ktorú chceme, aby pustil. Tak ja som tam napísala, nech tam pustí Justin Bieber Sorry, pretože to je pro moju kamarátku Maťu, s ktorou v poslednej dobe, to je jedno proste, je to medzi nami a už nie sme tak často v kontakte, ako sme bývali. Takže dúfam, že to Explo pustí, a keď nie, tak bude mi smutno. A keď mi to pustí Explo, tak vám to ja nahrám. Ja som teraz momentálne na rádiu YTB livestream, čiže to sledujem, že či náhodou to nezapne. No a to je na dneska asi tak všetko. Ešte vám uploadnem momentálne video zo včerajška, pretože keď to uploadujem cez iPhone, proste že večer a idem kľudne spať, tak vždy mi ráno vyskočí taká chyba a už ma to totálne sere, takže musím to hádzať cez iPhone do počítača a z počítača to musím uploadovať. Čiže budem točiť asi cez Samsung Android, lebo ten iPhone, no je to dobrá vecička, ale ma sklamala v tomto, pretože nevie poriadne nahrať ani jedno hlúpe video proste. Takže ja sa s vami dneska lúčim a
spravím vám asi taký trojdňový vlog proste, alebo trip v Budapešti. Neviem, či budem dávať denné vlogy, alebo spravím z toho taký ako trip a proste dám to do jedného a vydám to až v nedeľu. Takže uvidíme podľa toho, lebo berem notebook, ale mám ho strašne pomalý, takže neviem. Takže uvidíme. A už idú autorské práva asi, takže ja končím, takže čaute.